Je tu ďalší diel série Programujeme s Etým. Ďalší diel podsérie, kde sa učíme programovať v blokovom jazyku na stránke Robomisia. Čaká nás level v časti cyklická výzva. Výzva je v tom, že sa musíme rozhodnúť, aký typ cyklu použiť. Či použijeme klasické opakovanie, opakuj n-krát, alebo cyklus opakuj pokiaľ. Čaká nás tu level v cyklickej výzve menom farebný slalom. Môžeme použiť 6 blokov. Môžeme to aj skombinovať tie dva cykly dokopy. A budeme používať opakovanie dvakrát. Takže opakovať dvakrát, lebo tu máme také dve večka. Prvé večko, druhé večko. Tak najskôr sa budeme posúvať smerom doprava. Doprava pôjdeme dovtedy, pokiaľ bude farba rôzna od žltej. Leť vpravo. Keď doletíme na tú žltú, tak pokiaľ bude farba rôzna od červenej, budeme letieť vľavo. Tým sa dostaneme až na toto pole, tak ešte jeden let vpred. Skúsime, či je to všetko v poriadku. Vyzerá to tak. Dúfam, že si môžete spolu so mnou povedať vakata. Majte sa.